Podarilo sa mi presvedčiť Silviu Šuvadovú, aby prišla z Ameriky normálne. Vieš, že farma bola na polku a tie celebrity boli že v bohatej polke a bežní farmári boli v chudobnej. A Silvia Šuvadová nás poprosila, že ona by ale potrebovala mať samostatný domček, kde bude spávať. Lebo sa nevyspí proste a nebude vedieť akože byť v pohode, keď bude s ostatnými ľuďmi v jednej spálni. Tak sme jej postavili samostatný domček. Len potom prišiel twist a vymenili sme tie dve strany. Čiže celebrity išli žiť do chudobnej časti, no lenže domček bol v bohatej. Tak sme ho museli normálne že odpíliť, zobrať manitu a preniesť celý domček na stranu chudobnú. A keď vypadla, tak ako rituál spomienkový bolo, že sme ten domček zapálili.